Vítajte na Salaši pastierska v Bobroveckej doline, kde sú vytvorené vynikajúce podmienky pre chov oviec. Pasenie zabezpečujeme na okolitých lúkach a pasienkoch v nadmorskej výške 550 až 650 metrov, tradičným spôsobom s obsíkmi pastierskými a samozrejme s pastiermi. Od kvality pasenia záleží kvalita mlieka, ktoré samozrejme tiež získavame tradičným spôsobom. V košiari dojíme ovce ručne. V rámci krátkej technologickej cesty získavame kvalitné ovčie mlieko, ktoré hneď spracovávame na vynikajúci zdravý ovčí syr a tento syr samozrejme po určitom čase spracovávame na liptovskú brinzu.